Imia Otca i Syna i Svätého Ducha, sláva Isusu Kristu. Sláva na veky Bohu. Drodé i vozľúblené bratia i sestry. Za jedným sviatom raz prišiel jeden človek s takou prosbou. Mu povil: Oče, pomôž mi spoznati Boha. A ten sviatý sa oprosil: Ale sluchaj, to chceš žiti tak, jak žiješ, a ku tomu získati nejaké také zaujímavé poznania Boha, alebo chceš zmeniti svoj život? A on mu povil: No ja im spokojný so svojim životom, tak chcú žiti, jak žijú, ale on chcel ku tomu išti poznati Boha. A to sviatý mu povil: Takým spôsobom Boha nespoznáš nikda. Lebo to, keď chceš spoznati Boha, znamená, že ho nepoznáš. Inakšie by neprišlo prositi, pomôž mi spoznati Boha. Keď chceš ho spoznati, znamená, že ho nepoznáš. A nepoznáš ho za to, lebo žiješ tak, jak žiješ. Keby je žil inakšie, by je ho môže spoznal, ale tak, jak žiješ teraz, sa určite Boha spoznati nedá, lebo ho nepoznáš. A keď ho chceš spoznati, musíš úplne zmeniti svoj život. Chceš to zrobiť? A nechcel. Znamenat je rozhodujúce to, že či my dakedy Boha najdeme, to, jak my žijeme. A nenajti Boha v životi je najväčšie nešťastie. Najväčšia tragédia. Pretože keď toto, čo my tu nažijeme, toto tých pár rokov prepletaných trapiňom a strachom, mať blty všetko, potom sme najväčšie nešťastníci. A keď nechceme, že by toto bolo všetko, ale že by bolo štosi aj ďalej, a dokonca aj štosi šumné, je treba mať aj pripravenú, tak jak hovorí Isus Christos, príbytok v nebi. A Isus Christos hovorí, že príbytok v nebi je pripravený totem, ktorý Boha ľubia. Ale jak budeme ľubiti takoho, koho nepoznáme? Môžeme sa pretvarovať, môžeme sa k tomu tak keby nutiti, alebo hrati sa môžeme na to, môžeme teoreticky o Bohu hovoriti, ale to asi nikoho neuspokojí. Taká víra, do ktorej sa môžu nutiti, je taká duchovnosť alebo zbožnosť, ktorá mi je cudza, asi nikoho radostným ani šťastným neurobí. To je vtedy, keď človek nepozná ten predmet víry, keď nepozná samého Boha. I nemať z toho skutočnú radosť. Do molitvy sa mu treba nutiti, do chrámu nemať chuť iti. Bo nezná čo, nezná ku komu. A od toho zavisí aj naše spasenia. Spasenia, hovorí Kristus, to nebude, že Boh stvoril teraz peklo a takového tam šmarí, Boh peklo nestvoril a on nikomu neubližuje. My sme stvorili peklo po svojej duši. A my, keď budeme v pekli, tak je to naše rozhodnutie. Boh sa stará, že by sme v ním neboli. To je celá Božia starostlivosť o nás, to, že Evangelium nám dal aj nás učiť i dnešná kazeň, to je nasmerované za to, že by sme v pekli nikda neboli. Lenže to musí byť v nás nebo. Vtedy nebudeme v pekli. Lebo my budeme v tom po smrti, v čom sme teraz. My budeme v tom, v čom odídeme, jak hovorí Boh, v tom vás budú súditi, v čom vás nájdu. V tom, jak my odídeme, v jakom staví z toho svita, v takom my budeme. Netreba čekati, že my teraz Boha nepoznáme, my sme z molitvy nešťastní, nám je duchovnosť cudzia a teraz čo, po smrti bude inakšie? Nie. Kto sa teraz Boha raduje, kto sa teraz raduje zo sviatku, z molitvy, z
lásky, z dobra, z priateľstva, z postu, z prijímania, z spovídy, z Eucharistii, ten sa bude radovať na veky. Lebo v Cárstve Božom bude presne toto. Prázdnik, molitva, prijímania Isusa Krista, dobré ľudé, láska i priateľstvo. Keď nám je teraz toto vlastné, len ďalej budeme v tom istom. Keď nám je teraz toto cudze, to bude furt cudze. I za to hovorí Evanjelie, že náš posmrtný osud závisí od toho, či sa s Bohom poznáme, alebo nepoznáme. Treba poznať Evanjelie. A tam sa píše, že Boh povísť ľuďom, nie povísť im a teraz vás potrestám. Nič také nepíše sa tam. V Evanjeliu sa píše len dva veci. Boh povísť ľuďom, poď ku mi, poznám ťa. Odiď, nepoznáme sa. Toto píše v Evanjeliu. Keď sa poznáme s Bohom, budeme s ním nás privítať. A dá znať, tu je príbytok pripravený pre ťa od stvorenia sveta. Poznáme sa, poď, priateľ môj. Poď, syn môj, poď, dcera moja. Dávno už sa poznáme. Dávno sme spolu už by si dovali v molitvi. Dávno jes mi slúžil i ja im ti pomáhal. Blízky príde ku blízkomu. I ďalej pokračuje žiť doma u Otca nebesného. A cudzí chudák, tu neznal Bohu prity na meno, tu neľúbil molitvu, tu neľúbil bližných. No i tak ide do samoty, ktorá je mu vlastná. On toto si vybral i toto chce. A tak treba rozmýšľať o duchovnom živote. 20. storočie, hlavne posledná štvrtina 20. storočia, bol svojím spôsobom zlatý vek pravoslavia, zlatý vek molitvy. Na hori Afon sa obnovil hesychazmus. Obnovilo sa učenia o Isusovej molitvy na celom svete. Hospodi Isuse Hriste, pomiluj mňa hriešného. V peršej polovici 20. storočia bol ste človeka s čotkami nenašli. A v druhej polovici 20. storočia po celom svete ľudia začali čotky nosiť i sa moliti Isusovu molitvu. Abo keď nenositi, aspoň doma sa by pomolili. A už keď sa nepomolili Isusovu molitvu, aspoň chrám našli. A na prijímania prišli. I sa spovedati naučili. Bola to veľká obroda ku koncu 20. storočia. Veľká obroda. Išli aj štáty, ktoré predtým proti Bohu bojovali, nakoniec prestali. A chrám rostli, molitva rostla, školy duchovné rostli, knižky sa tlačili, jedna za druhou, 10 000 knih o molitvi hlavne. Jem čítal dokonca v Estonsku vznikla stredná a základná škola duchovná Sv. Jana Bohoslova. A što v nej toho týždňa im o nej slúchal. Každý deň začína vyučovanie bohoslúžbou. A po bohoslúžbi što? Isusova molitva. Hospodi Isuse Hriste, pomiluj mňa hriešného. Hospodi Isuse Hriste, pomiluj mňa hriešného. Jeden tak prednáša spokojný, pozorný, duchovný a ostatné v prítmi s ním, spolu s ním sa modliť. I dneska je pamiatka všetkých španielských i portugalských sviatých pravoslavných. 200 ich je si predstavujú. Obnova veľká, 60 000 pravoslavná portugalská cerkva. Nebolo jej 19. storočí. Na koncu 20. 60 000 Portugalcov. I takisto Ispáncoch, Španieloch mnoho prichodžajú. Brazílcoch, Južná Amerika naraz pravoslavie spoznávať. A čom praví pravoslavie, keď majú na výber množstvo christianov i nechristianov? Čom praví pravoslavie? Lebo tam je cesta ku poznaniu Boha cez Isusovu molitvu,
cez pričastie časté. V čom pravoslavie sa stalo zaujímavým, keď v prvej polovici nie až tak sa zaujímali ľudia. Pretože v prvej polovici 20. storočia sami pravoslavní my sme zabudli na svoje. A za to sme boli nezaujímavé. A v druhej polovici sme si spomnili zrazu, aha, no máme Isusovú molitvu, máme sviaté pričastie, no predsa by sme mali často prijímať, aha, máme spoviť, no máme jeho pomazanie, na kote sa už takisto skôr sa o tom zabudlo. A zrazu sme si na to všetko pospomínali a ľudia zrazu si povili, to je krásne. Pravoslavie, čo si krásne, čo si radostné. I to zlatý vek, trvá, si dúfam, že doteraz, len môže aj skončiť. Pozor na to, že by sme zase sa nestali soľou bez chuti. Že by sme zas neupadli i mrzlo svitom do pustoty, praznoty, temna. I zaželo sme neprišli o všetku duchovnosť i radosť, ktorú sme horili. Jak hovorili apoštol Christovi, či u nás nehorilo srdce, keď sme s tobom vysidovali o carstvi Božom. Ne srdce li naju, horiavi v naju, si určite pamiatáte tu slova. Či nehorilo naše srdce, keď sme s tobom išli i vysvedovali. I tak i my sme mnoho zažili krásny rok s terkou. Nedajme si na to zabudnutý, nedajme si na to siahnutý, že sme o to neprišli. I v tých časoch teraz čudných, i v ďalších, kto zna, čo bude, nezabudajme a nedajme si zjatý cerkou, chrám i bohoslúžku. I molitvu. Jednou z osobností toho vozroždenia pravoslavia bol i starec Emilian Lafidis, ktorý nedávno umer, odošiel ku Bohu. I on bol predstaveným monastýria Simona Petra na Afóni, jeden z najväčších, najznámejších monastýrov na Afóni. A tam mnoho roka a 10 ročia i do ostatných monastýrov prichodili chlapi, muži, otcovia, rodin, stovky každý deň, načerpatý poučenia, načerpatý molitvu a potom prichádzali domov a ťahali celú rodinu do chrámu. Toto muži sa stali doma, jakéby domašnými sviaštienikami i začali vozroždati vo svojich rodinách molitvu i vesti svoje dity do cerkvi k Hospodu Bohu. A stovka každý deň, si predstavte, celé 10 ročia, každý deň stovky celé 10 ročia, chlopi išli a išli, a domov prinašali molitvu. Domov prinašali zvesť o Isusovej molitvi, o dobrotoľubí, o cnostiach, o boji s hriechom, o preobrazení svojho života, o úplnom zmene myslenia. Toto veľmi vážne i veľké veci prinašali, lebo dovtedy mnoho si domali, že no tak, cerko, čo to je cerko? No tak prídu na veľké sviatky, no a potom môže dajak budú spasení. To tak ono nefunguje. To treba Boha poznať, znať o čom to je, i ku komu idú, i kde idú, i na čo tam idú, i čo ňa čekať po smrti, čo teraz by je mal robiť, i jak s Bohom byti vo spojeniu, v spoločenstvi. To nemôže byti formalita, že ja teraz žiju bez Boha, no a potom, tak, no tá už, tá što potom, no tá do pekla nechcú iti, no tá, tá už daj vtrimu tam toto s Bohom. Nie, to tak nemôže byti. Tak nebolo. Carstvo Bože nemôže byť o tom, že môže dať do trímu, alebo neznám čo. To má byť taká láska, zaľuba, skutočný úcta veľká, nabožná úcta ku tomu všetkomu sviatomu i ku tomu nebesnomu. I tot starec, o tom starcovi Emilianosovi, ktorý tak pomáhal prosvišťati svit, z celého svita tam chodili, sa spomína taký príbeh v jeho životi, že jak tam toto hesychasti žili i jak oni vnímali spoločenstvo so starstvom Božím, s Bohom, so sviatými. Taký príbeh tam je, že Emilianos, jak mladý, prišiel raz do jednoho takého skytu, kde žili monasi a toto monasi, jak ho uvidili, tak sa ozradovali, oni išli s takýma bratmi, a oni tak s láskou, s priateľstvom, možno sa vôbec dovtedy nevideli, ich privítali a jeden z nich naraz sa rozutíkal do takej cerkovky. A po cesti kričiť papu, papu po grécky, to znamená ocko, ocko,
prišli ku nám monasi, si predstav, jaká radosť. A vošol vnuka do tej cerkvi a teraz to Emilianus prišiel za ním sa posmotriti, što to za papu, što to za ocko tam je medži nima. Vošol do tej cerkvi a tam mošči nejakoho sviatoho, ktorý už tam leží 300 roky. A on mu išiel povisti, že monasi prišli ku nám sa raduj, monas prišli navštíviti bratia. Oni s týma i so snulúma ešte boli normálne v živom spoločenstve takom, že cez tú molitvu oni sa navzájom poznali i to boli jak živo pre nich. Oni tak žili v carstvom Božím už teraz, úplne prepiato i spojeno. I keď tot starec Emilianus odchodil zo života, hovoril tak, že no konečne teraz začne moje dielo. On mal dojem, aké by ešte nič nezrobil a ešte on teraz začne žiti a začne robiti. Lebo tu je to také s prekažkami. Tu na veľoraz nás rozptýľujú od molitvy, veľoraz musíme robiť veci malo podstatné pre život. A konečný človek, ktorý isto, že pozná Boha reálny, znať, že a teraz už budú konečne nerušení moči robiť toto hlavné. Toto hlavné dílo konečne príde na neho čas byť s ľuďmi, byti so sviatami, byti so zbožnými christianami, ktorí sa spasili i ktorí odišli už z toho svita. I s ďalšima, ktorí prídu išti zbožno do neba, budú tam ja s nima. I s Bohom Otcom našim vozľubleným budú. I tak skutočný život išti len začína po víri takých ľuďoch. I starec Emilian, keď umíral, jeho posledné slova boli bratia, radujte sa. Sorádujte sa so mnou, vsehda radujte sa. Znamená sa radujte, so mnou sa radujte a vše sa radujte. Tak toto boli jeho posledná veta. I skutočne to pre neho bolo veľké požehnania. I toto žiti s ľuďmi, slúžiti ľuďom tu na zemi. I odejti pre neho bola radosť, i večnosť je pre neho očakávaná i vytužená. Budúcnosť. Tak vidíte, nám treba na toto hlavné veci nezabúdať, na molitvu, na duchovný život, na zbožnú ústupu ku postu, ku cerkvi, ku Eucharistii, ku chrámu, ku tomu všetkomu, to je hlavné, lebo keď toto je, budú rodina silná, keď toto budú deti vychované, keď toto bude, deti budú znatí, cieľ života, budú znať, čo majú robiť v živote, jak majú žiť a tak ďalej. To sú veľké, vážne veci, nič dôležitejšie nemôže byť, jak christianská výchova. Jak naučiť ľuďoch, že by ich neoklamali i nepobili v živote, ale že by sa nestratili i že by skutočne v živote prežili dobrý a úspešný. Toto úspešné znamená živé veci, že by im fungovali rodina, deti i toto skutočne, i toto vzťah, i spoločenstvo s Bohom. Toto sú hlavné veci, ktoré človek nespí na nich v živote zabudnutý. I dnes v Evangeliu sme što čítali. Hristos hovorí, vošol na loďku apostola Petra, on vtedy bol ešte len rybárom, poučil národ, poučil ľudí a potom mu hovorí, Petre, poďme my len do väčšej hĺbky, poďme ďalej do moria, tam, kde je hĺbšie, čo si. I tam ukázal šmarity sieť do moria, ulovil obrovské množstvo rýb, hoď predtým nič neulovili, Peter mu hovorí, ale nič sme nelapili celú noč, ale keď to hovoríš, tak budeme metať mreži, sú to sieti, dali do moria, vťahli ryb. I vtedy Peter hovorí, učiteľu, odiď odo mňa, však ja jem hriešný človek. A Isus Hristos mu hovorí, neboj sa, ty budeš odteraz ľuďoch loviti, ľuďoch získavati pre Cárstvo Bože. A tak na veľké veci ho povolal. I nás tam isto volá, že sme neprežili život len pri sieťach, pri jídli, v supermarketoch, pri nakupoch a pri práci a tak ďalej. A že by sme nezabili i na väčšiu hĺbku, že by sme nezabili na Cárstvo Bože, i na molitvu, i na Hospoda Boha, i na večnosť
na toto všetko sa tiež treba pripraviť i o toto sa postarať aj druhých podľa možností naučiť. Aj Hospod Boh nám v tom všetkom pomáha, v tom je odkaz dnešnej sviatej nedeľi. Sláva Jesusu Christu. Amen.